Po troch rokoch vstal Fénix z popola. Smer sa dostal opäť na výslnie. Víťaz volie však nejako Bujaro neoslav. You are talking about the transparency that is needed in politics. So a question about your campaign. Why are you promoting Russian propaganda? Do you think it makes you popular? Thank you. Ak dovolíte, odpoviem po slovensky. Okay? Of course, I can also answer a question in English, but I will prefer Slovak language. Pani kolegyňa, ak je niekto na Slovensku alebo v Európe za mierové riešenie konfliktu na Ukrajine, tak je automaticky proruský. Ak niekto povie, že nechce posielať zbranie na Ukrajinu, lebo to len predlžuje konflikt, ktorý nemá vojenské riešenie, je proruský. Ak povieme, že sankcie nefungujú, lebo nefungujú, tak je proruský. Prečo nám nedáte právo si povedať vlastný názor na vojnu na Ukrajine? Pani redaktorka, my nie sme povinní opakovať retoriku Spojených štátov amerických alebo západnej Európy. My sme suverénna Slovenská republika. Prečo ja mám rozprávať to za každú cenu, čo hovorí váš spolkový kancelár? Ja mám povinnosť opakovať to, čo hovorí Macron? Nie. Slovensko je krajina, ktorá má aj určité historické väzby na národy, ktoré niekedy tvorili bývalý sovietský zväz. Slovensko je krajina, kde ľudia nežerú seno. Ľudia majú vlastný rozum. Asi nie je náhoda, pani redaktorka, že veľká časť slovenskej verejnosti si myslí, a to bolo zmerané nie nami, to bolo zmerané Globsekom, že za vojnu na Ukrajine je výrazne zodpovedná samotná Ukrajina. Alebo že Spojené štáty americké sú bezpečnostná hrozba. Tí ľudia majú nejaké názory. Tak prosím, nepredstavujte tu nejakú atmosféru, že keď my povieme, že tá vojna by mala okamžite skončiť a mali by si sadnúť a rokovať o miery, že to je absolútne a automaticky proruské. To nie je proruské, to je proľudské. My sme ľavičiari, ja som sociálny demokrat. Pani redaktorka, ja viem, že na čele niektorých štátov sú aj hlavy štátov, ktorí boli niekedy vojaci. A vojaci radi strieľajú a hádžu granáty. Ale ja by som bol nerád, keby sme my mali voziť z Ukrajiny slovenských vojakov v truhliach. A ja som nejakých doviezol z nejakých iných krajín. A znovu vám to pripomeniem, to nie je naša vojna. A zase, mám právo to povedať, alebo nemám právo to povedať? Mám právo povedať, že v roku 2014 bolo vraždenie ruských civilistov fašistickými a polofašistickými ukrajinskými jednotkami? Mám právo to povedať. Mám právo povedať, že pluk Azov je fašistický pluk a že tvorí súčasť ukrajinskej armády? Čo je na tom proruské, že hovoríme za Slovensko? Ja tu nie som za to, aby som hovoril za Spojené štáty alebo za iné západné krajiny, ktoré majú iný názor. My máme tento názor. A ak automaticky ste za mier, tak ste proruský, tak prosím, kľudne používajte tento narratív, ale my tento narratív odmietame. But when you claim that Ukrainian fascists launched the war in 2014, this is exactly Russian propaganda. Pani redaktorka, ja nepotrebujem ruské médiá ani nič iné, pretože ja sledujem aj iné médiá. A tie médiá jednoznačne potvrdzujú, že tam došlo k zavraždeniu veľkého počtu civilistov ruskej národnosti na Ukrajine. Boli tam hrozné scény, boli tam hrozné veci. A dúfam, že nebudete so mnou viesť teraz polemiku, že členovia pluku Azov, ktorý je súčasťou pravidelnej ukrajinskej armády, má na sebe symboly nacistické. Keď sa na nich pozriete, na tých chlapov, ktorí sú tam, to sú čistí fašisti. A prečo to nemôžeme povedať? Viete, my sme sa dostali do takej situácie na Slovensku, že my ani to nehovoríme, čo sa dnes hovorí v Spojených štátoch. Prečo v Spojených štátoch nepustili do kongresu rečniť pána Zelenského? Napriek tomu, že pred rokom a pol ho tam privítali zo standing ovation. Vývat prezident Zelenský. AP,
P and that P gate with a bright lean when on board. Got a masterpiece and a 41 millimeter, you ain't even know it. Keep the 45 in my pocket, I ain't gon' show it till I have to pop it, then you gon' know it. Damn, who shot you, they don't even know it. Hawks game, fucking Floyd. TV seat, front row it. Rock go to Dunn, CEO it. Ain't got a rapper, you know it. $1,000 pair of shoes, you don't even know it. $1,000 lean, you don't even know it. Just $500,000 car, you don't even know it. I came up from bottom, you don't even know it. My niggas all ride with me, you don't even know it. Got killers with me right now, you don't even know it. This $1 million watch, nigga, you don't even know it. Got $1 million crib, nigga, you don't even know it. That nigga show you that ring rock. Tam privítali zo standing ovation. Býva prezident Zelenský. Teraz ho ani nepustili do kongresu. Iba sa s ním bavili v kancelárii a povedali mu, no pozor, my tu nebudeme financovať 20-ročnú vojnu, nemáte žiadne výsledky na vojenskom poli a zdá sa, že vojenské riešenie nič neprináša. Tá definícia, že neviete poraziť jadrovú veľmoc v konvenčnej vojne, absolútne platí. Prečo sa nechceme všetci dostať do reálneho pohľadu na tú vojnu? A ten reálny pohľad je, to Rusko neviete vytlačiť z toho Krymu. To Rusko neviete v danom okamihu vojensky vytlačiť ani z území, ktoré kontrolujú. Či ideme teraz zobrať Ukrajinu do NATO a začneme tretiu svetovú vojnu? Ďakujem, neprosím si. Mám právo povedať a hovorím to, ak by som bol predsedom vlády Slovenskej republiky, my budeme vetovať členstvo Ukrajiny v NATO. Ale nie, že preto, lebo sa nám nepáči názor ukrajinskej verejnosti, ale preto, že tu chceme mier a bezpečnosť. Členstvo Ukrajiny v NATO znamená tretiu svetovú vojnu. To sú naše suverénne postoje. I bardzo mocno wspieramy Ukrainę na drodze właśnie do przystąpienia do tych wspólnot. Sam w ubiegłym tygodniu podczas szczytu ministrów obrony zorganizowanym w Ramstein przez Lloyda Austina, sekretarza obrony Stanów Zjednoczonych, też podkreślałem tą perspektywę przystąpienia Ukrainy do Sojuszu Północnoatlantyckiego.